Natáčam prvé video, ktoré bude taká časová schránka pre mňa alebo aj pre iných ľudí, ktorí chcú vidieť, aké to bolo predtým, ako som vyzeral, ako som začínal. No a prečo som to robil? Odpoveď na to je, že najväčší hriech, ktorý sa môže človek dopustiť, ktorý sa môže ľudská duša dopustiť, je premárnený život. Alebo že si niečo nesplnil, čo si mohol splniť. Nenaplnil kalich, ktorý si dostal a tak. No a keďže sa aj snažím čítať knihy a vzdelávať sa v rôznych odvetviach, tak veľmi mi chýba tvorba. Musím z toho niečo vytvoriť, nemôžem len prijímať informácie. Je to veľmi vyčerpávajúce a čo z toho, keď to vlastním len ja? Čo z toho, keď neviem o tom rozprávať? Keď neviem to vypustiť do sveta? Tak to je preto. Preto som začal takto vytvárať. Možno niečo z toho bude, možno nie, ale aspoň sa naučím komunikovať, naučím sa prednášať. Naučím sa strihať videá a svoj neverbálny svoj neverbálny prejav a tak celkovo zlepšiť sa v oblasti, v ktorej som absolútne slabý. A taktiež veľmi dôležitá vec veľmi dôležitá vec, vyjadriť svoju jedinečnosť, svoju autenticitu. Dať ju do sveta. Ak to nikto nebude pozerať, ne, robím to hlavne kvôli tomu, aby som vedel používať slova, aby som vedel zhmotniť, čo je tu, do slov. Aby som to vedel zhmotniť. Dúfam, že to video beží, lebo nechce sa mi to robiť znova, absolútne. A chcel by som to spraviť tak, že každé jedno video je proste zo srdca. Proste odovzdám samého seba a budete to mať. Budeš to mať čisté, nefalšované, surové, tak jak to má byť. Dobre, už natáčam 4 minúty. Možno to zostriham, možno nie. Takže ukončujeme to. Konec. Ďalšie video bude neviem kedy, ale bude. Sľubujem.